Dám čiaru, dám čiaru. Jakub. Dobre, výborné. Dám čiaru. Pripraviť sa, pozor, ču! A už to bude prvá rovná. Tam z boku, neprišľaným hlavným vchodom na dospielú dráhu a stal sa výtazom prvé rozjazdy, takže ďakujem veľce pekne ostatným dvom účastníkom. Tomáš Vidrich, výtaz prvé rozjazdy, poprosím ťa, aby si zostal tuto. Tomáš, prosím ťa, postav sa tuto na boku a zostav, čakaj na veľké finále, ostávaj tu.